Ivo Sála uvádí v spolupráci s Vinos Production kompaktný film. Urob Gucci. Si nepamätáš? Rob to poriadne. Za čo ťa platím? To je píčovina. Takže, čaute fušeri. Vítam vás všetkých pri dnešnom videu. Dneska máme trošku odbornejší kamerový záznam, takisto aj profesionálny mikrofón. Stál ma nejakých 800 €. No a dneska tu máme niečo nové. Dneska tu máme prvýkrát auto. Kúpil som kompakta. Je to veľmi známy kompakt. Účinkoval vo filmoch ako Rýchlo a zbesilo, Walking Dead a podobne. Momentálne má pod kapotou 4,2 litra V8. Ale kapota nejde otvoriť, tak mi to musíte veriť. A kúpil som ho z jedného jednoduchého dôvodu, a to, že sa chcem šmykať na snehu a robiť chujoviny. No a vyzerá tak, že by toho bol schopný. Kúpil som ho za veľmi malý peniaz, je úplne bez hrdze, je fakt v dobrom stave, až mi ho príde normálne ľúto ho takto drať, ale tak čo už, no, je to kompakt, je k tomu súdený. Tak poďme sa na neho divnú zbližšia a ukážem vám viac. Dobre. To je výborná voda. No si nepustí do gati hlavne. Nepustím si do gati, neboj. Takže fušeri, toto je moje nové auto. Je to moja tretia 46-ka. Tretia je z dôvodu toho, že prvá bol sedán, bol to štvorválec a bol prežraný hrdzou úplne. Druhý bol šesťválec, tiež sedán, a ten bol tiež prežratý úplne. A ten mal vriti aj podvozok, aj brzdy, aj chladenie, aj motor, aj no vlastne všetko.
No a teraz som kúpil toto. Je to fakt v dobrom stave a fakt nerad by som to asi zrušil. Má to síce najazd 400 000, ale má to technickú ešte vyše roka. Má to motor N42 B18, ktorý je celkom známy a nie je zrovna svojou spoľahlivosťou. Každopádne diagnostika mi tam nenašla nič. Diagnostika mi napísala, že no error. Takže uvidíme, jak sa udrží, ako bude valiť. No a kásňa je fakt bez hrdze. Akože keď pôjdem takto dozadu, tak dívaj. Tuto, čo vidíš, to je jediný kúsok toho auta, ktorý je hrdzavý. Čomu som fakt neveril, ale je to skutočne tak. Takže mám radosť, no a vidíme sa, keď na ňom budem čosi robiť asi, alebo keď naprší, napadne sneh, nechajte sa prekvapiť. Dobre, fušeri, tak vidíme sa na budúce. Čau zatím. Vieš, čo pije šťanky? No? Fuj. A už vidím. Ty kokos, kámo, to sú dobré humusačky. A ty máš osviatý hajzel doma stále. Ale ja ho nepijem. Nie, ty si jebo. No už točím, tu si to strihneš. Hej? Mhm.